stane v Ľudne. Nečudoveď som vo väzení. Len zblúdilý slnečný lúč sa občas namáhavo prebije zamrežovaným oknom mojej cely. Už 3 týždne čakám na rozsudok. Majú ho vyriecť každú chvíľu. Netrpezlivo hľadím na dvere kopky a neviem. Mám ešte dúfať, je ešte nádej, či už všetko stratené. Kto už konečne presekne gordický uzol mojej neistoty? Kto mi dá odpoveď? Vážení televízni diváci. A slnko svieti pritom tak naliehavo, ako by mi chcelo dať posledné z Boha. Dobrý deň, slnko. Dobrý deň. Kto ste a čo tu hľadáte? Som kráľovský kat. Prosím vás, nevideli ste tu niekde Lady Bancroftovú rodenú Cushingemovú? Už od rána ju hľadám. To som ja. Tušil som to. Madam, prinášam vám radostnú správu. O chvíľu budete popravení. Vaše utrpenie sa skončí. A tým pochopiteľne aj tento úryvok. Ale nepredbiehajme. Tak predsa koniec. Chcem byť teraz sama. Váš manžel, Lord Bancroft, rodený Cushingem, vám odkazuje, že vzhľadom na dnešnú popravu vás už zajtra nenavštívi. Myslím, že je to rozumné rozhodnutie. Čo povedete? Môj manžel, pôvodca môjho nešťastia. To on ma dal uvrhnúť do tejto cely. A prečo vlastne? Za to, že som vo chvíľkovej slabosti podľahla nástrahám a zvodom. Je to spravodlivé? I keď vezmeme do úvahy, že vaša chvíľková slabosť trvala presne 4 týždne, a to priamo na palube kráľovskej fregaty, je to, myslím, primerané. Čest vášho manžela, veliteľa kráľovského ľudstva, je zachránená. Sladké 4 týždne, bez toho večného odriekania. Nie, nie, neľutujem. A keby som sa ešte raz mala narodiť, tak... Bohužiaľ, vylúčené. Povedz mi, akou smrťou mám zomrieť. Nešetri ma. Volám sa Wycliffe, ale priatelia ma prezývajú Tupá sekera. Chápe. Povedz mi. Bude to bolieť. Vyznám sa vo svojom remesle, madam. Moja sekera ešte nesklamala. Stačí 20-30 úderov a v mojej je to všetko. Aspoň v tomto ohľade je osud ku mne milosrdný. Povedz mi, priateľ, nevieš, kde je môj syn? Plod mojej chvíľkovej slabosti. Je vo väzenskej záhrade s mojou dcérkou. Hrajú sa tam na doktora. Statočný chlapec. Madam, smiem vedieť vašu poslednú vôľu. Áno. Áno, ale najprv sa chcem rozlúčiť so svojou dojkou. Vernou družkou mojich dievčenských hier. Ja počkám. Tu som, drahé dievča. Regina, počkajte. Zaspívaj, veď vieš, kto... Viem, pani moja, viem. U nás taká obyčaj, sekeru si požičaj. Regina, povedz mi, kto všetko príde na popravu? Všetci, pretože veľmi sa tešia, nevedia sa dočkať. Lord Buckingham kvôli tomu prerušil poľovačku. Potešila si ma. Starí priatelia, nezabúdaj. Regina, povedz mi, čo si mám zjať na seba? Ako vždy, madam. Ako vždy to, v čom sa cítite najlepšie. Nie, v tom nie, to by mi bola zlá Regina. Pozor, Regina.
Čo si ty počneš, komu jej smrti? Ešte neviem. Asi sa vydám. Alebo pôjdem do kúpeľov, dáko sa už pretočiem. A ešte to som sa chcela opýtať, pani moja, keď už tá vaša hlávka bude zoťatá, mohla by som si ju zobrať na pamiatku. Máš na pamiatku môj medailon za verné služby. Medailon, ďakujem, dobrodinka moja. Budem si ho chrániť ako oko v hlave. Nekúpiš medailon? S Bohom, Regina. A nevystrájaj, máš svoje roky. Som pripravená. Smiem teda vedieť vašu poslednú vôľu, madam? Áno. Nebudem to tajiť. Chcem, aby sa môj syn, ovocie mojej chvíľkovej slabosti, volal po svojom pravom otcovi. Aha. A meno otca, madam? Posádka 4. fregaty kráľovského loďstva. Rule Britannia, Britannia rules the days. Britain never, never, never shall be slaves. Nechcem vám mazať med okolo úst, prosím, ale prosím. Tie ženské postavy hráte senzačne. S takou bravúrou, s takou ľahkosťou, s takým šarmom. Keby to neznelo tak pejoratívne, tak by som povedal, že ľavou rukou. Ak vám dobre rozumiem, vy hovoríte o tej dojke, ktorú som tu stváril, o tej ženskej postave. To sa vám priznám, to som naozaj zahral ľavou rukou. Áno, to bolo vidieť. Hej. No, totiž to bola stará dojka, viete? Tak, áno, áno. Jednou nohou, momentálne si neviem spomenúť, ktorou už v hrobe. Hej. Takže to nie je umenie zahrať takú duševne i telesne vyrovnanú, áno, starú ženu. Ja som myslel, že postihnutú, vyrovnanú. Hej. Vyrovnanú ženu. Iné by bolo, keby som musel zahrať mladú dojku. Tak rečeno výkonnú silu. Aha. Produktívnu pracovničku. Aj tak sa to dá povedať. Áno, produktívnu pracovničku. Ano. Zahrať mladú, produktívnu dojku, ano. To je, ja vám poviem, veľmi ťažký herecký úkol. Ano. Veľmi ťažký, áno. To si neviete predstaviť, čo je to za bolesť, keď sa vám také batoliatko zahryzne do prstníka? Lezúň. Prosím. Lezúň. Nehovorí sa batoliatko, ale lezúň, batoliatka sú premenované. A už o tom vedia? Kto? No tie batoliatka už o tom vedia, že sú premenované? No pravda, že každé batoliatko dostalo písomné vyrozumenie. Samozrejme dvojmo. No. To som rada. No, už som sa zasa vžil do tej ženskej postavy. Ale zasa na druhej strane je to hlavné. Ano. Vžiť sa do ženskej postavy, ano. Vžiť sa do ženského myslenia. No tak pozrite sa, vžiť sa do ženského myslenia, to by hádam ani nemal byť taký problém. No ne? Tak vy hovoríte, že by nemal byť. Vy muži, vidíte to? Už som zasa v tom. Chcem povedať, my muži trochu podceňujeme ženské myslenie. No a pritom ženy rozmýšľajú presne tak ako my. Áno. Lenže na niečo úplne iné. Áno, tak to máte pravdu. V tom s vami súhlasím. My často myslíme na rôzne hlúposti, dokonca niekedy na niekoľko hlúpostí naraz. Tak, aké stanovisko zaujať k špeciálnej teórii relativity. Hlúpost. Prežijeme rok 2000, však ako vplývajú slnečné erupcie na súčasnú drámu a tak ďalej. Stále nám to vyrýva hlave, nedá nám to spať. Zatiaľ, čo žena sa pokojne a bez zbytočného rozptyľovania sústredí na jeden jediný základný problém. Kde zohnať okrúhlu ihlicu na štrikovanie? Kde? No, o čo je to spravodlivejšie? No. Ohľaduplnejšie? Ano. Užitočnejšie? Ano. Mimochodom, tú ihlicu nezoženiete po celom meste. Ja som pochodila celé meste. No, alebo napríklad cestovanie. No čo sa taký muž narozmýšľa? Sadneme si k tomu, nie? Nech sa páči.